To je nádhera. Keď ešte zhodím dole šalát, to bude nádhera. Aj ten ostrovček, jak sa ti rozrastol. Na tým spekulujem, lebo vidím, že predstav si odtiaľto, keď ho naháňam toho vydrebaného počkana, to len tam si vznikáva sadnúť a odtiaľto potom aj nevidím s baterkou. Som to spravil, že si urobím semka lávku, normálne to postrihám. A len tam do stredu si sadne? Veď odtiaľ to vidieť, že tam má oné vchod. To by si nechápal napríklad, keď ja som ho hentam zbadal, hneď som išiel tam s tou vzduchovkou, sa namieril, že ona sa iba na chvíľočku potopila. No chuja, hentam na druhej strane ti vyšla a po vodu preplávala a obyčajný počkať. A potom som ju ako chytil, lebo cez to nevie rýchlo vyskočiť. A hentam mi zišiel.